Koncentrovaný včelí materský prášok od Mana Vita si môžete vziať so sebou kamkoľvek, pretože ho netreba uchovávať v chladničke. Ľahko sa dá primiešať do akéhokoľvek jedla alebo nápoja. Jeho chuť nie je taká intenzívna, takže ho ľahšie konzumujú aj tí, ktorí inak nemajú radi chuť čerstvého materského želé. Materské želé je jednou z najkoncentrovanejších prírodných superpotravín na posilnenie imunity, detoxikáciu, proti únave, na pamäť a koncentráciu, na vyváženie hormonálneho systému a tiež na zlepšenie funkcie vnútorných orgánov.